Veľ, dámy a páni, no nazdarec a vítajte pri ďalšej epizóde, ako inak tuto nášho Darksiders. Do prdele, v tejto pavúčej oblasti je rozhodne docela prdel, ovšem prdel ešte len začne, keď sa stretneme s bossom. Ja mám taký pocit, že toto je nejaký taký poloboss, toto nie je ešte poriadny boss tejto celej oblasti, ale nejaký ten polobosko, tuto môžeme niečo robiť? Nie, nemôžeme, vieš čo? Ja túto bedničku nebudem brať, možno sa nám šikne potom neskôr a života máme docela dosť, takže poďme sa pozrieť, čo nás čaká a neminie tu. No hovorím, že je to nejaký pekne veľký smrad. Aha, vyzerá tak, že to je šéf všetkých tých pavúkoidov. Čo to do prdele? OK, čiže evidente by sme sa nemali nechať nasať. To by bolo docela fajn. Počkať. Týpek vysáva, 106. OK, dobre. Na ňo asi nebude normálny útok, na ňo asi nebude... OK, dobre. Čo by sme tu mohli robiť? Teoreticky by sme mohli použiť toto. A hodiť mu to do ksichtu, ne? Teraz sa k nemu dá priblížiť, alebo ne? Myslím, že nie. No, dobre. Takže toto fungovať úplne nebude, myslím si. Počkaj, jedine, že by sme... OK, robí takéto tlakové vlny, to je pomerne jednoduché, tým sa vyhneme ľahko. Pretože majú... OK, viete čo, vyskúšam zobrať... Môžem zobrať jednu z týchto vecí? Jo, môžem. A hodím mu to do ksichtu. OK, dobre. Chytíme nejakú ďalšiu. A hodíme mu to znova do ksichtu. Jediné, čo ma napadá, je, že teraz nežere. Tak mu poriadne naklohniť, ale ja myslím, že mu nič neuberám, hej. Že by som sa potreboval dostať zaňho nejakým spôsobom, hej. Nejakým spôsobom mu zlikvidovať tu jeho ulitu, alebo tak nejak? Počkaj, toto bude nejaká finta, hej. Máš toto tu, bro? Ja neviem, či mu niečo uberám, hej, to je ten problém. Podľa mňa jediná možnosť je dostať sa zaňho. Oh wow, teraz mi ubral docela dosť. Hej, fakt netuším, počkaj. Oh my fucking god, ja som taký zasraný tupec. Why I am so stupid? Veď ten kokoň má jasne tú ulitu pre boha z toho ľadového. Ježiš, to mi trvalo. To mi trvalo, ja som toto vyriešil. No a teraz je to už jednoduché, teraz len prísť zozadu a zlikvidovať mu jeho mozoček, že jo? A, toto som dostal. Bude tretíkrát skákať, ešte bude skákať. Ne, teraz bude útočiť. Teraz bude robiť charge. Ty vole, tak to som fakt tupec. Hej, bude nasávať, vynikajúco. Ježi Kriste, mňa to vôbec nenapadlo, no. Že tá jeho ulita je... Že tá jeho ulita je vlastne ľadová, alebo kryštálová. Že to môžem zrektiť takým spôsobom. Hej, teraz bude chargeovať, easy. Tak, priplepíme si znova toto, dáme mu to tam a ideme na to, boys. Dobre, ubral som mu. Teraz bude skákať znova. Tak, skúsime sa tomu vyhnúť. Ešte dobre, že sme nechali tú lekárenskú bedničku tam za nami. Že to si potom budeme môcť nabrať ten život bez problémov. Okej, toto nemá šancu trafiť. Tak, zoberieme si ďalšie. Jo, teraz je to už easy, keď na to tak nejak prídete, ale do prdele, že mi to trvalo. Že mi to doplo, docela to trvalo. Že ma to napadlo, idiotovi. Jo, toto bol vlastne finálny týpek, pretože keď si to tak zoberete, tak jo, tam bola ešte tá stredová pečať vlastne a tu sme potrebovali zrušiť. Tam boli 4 pečate okolo a potom táto stredová pečať.
No dobre, a tam tú zelenú bedničku podľa mňa zobrať vôbec nemusíme, tam je docela k hovnu. Tak či tak, tu to máme vyzerať tak cestu ďalej a ja teraz neviem, že či sa dostaneme už práve k samotnému bossovi. Čakaj, ja skúsim skočiť sem dole, uvidíme čo nájdeme tu, ale vyzerá to tak, že nič zatiaľ. Pozerám, že sú tu náhodou nie nejaké vedľajšie cestičky, ktoré by som mohol zneužiť. Dobrý večer. Kam preboha zdrháte, madam? Sekundu, hneď som za vami. Jo, ďalšia health bednička, ale to je ďalšia, ktorú nepotrebujem. Pretože mám plný healing, takže bytočne to brať, že jo? Tak, čo to tu máme? Aj, toto bude nejaká tá arénka, že jo? Tak, dáme kúžičku. Ubereme. Možno by sme mohli vyskúšať túto... Tak, možno by sme mohli vyskúšať našu rukavicu trocha. Ktorú moc teda nepoužívam. Get fucking wrecked. Ok, troška mu nasáčkujeme. A už tu máme dokončovačku. Easy, dobre, parádička. Ukončíme našu kúžičku. Tak, a ideme s tou rukavicou troška útočiť. Vynikajúco. Bereme, čo sa dá. Ja neviem, aká je silná tá rukavica. Ona by mala byť docela silná, hej. Rozhodne pekne tých nepriateľov likviduje. Hlavne ich vyhadzuje poriadne do luftu a to je vynikajúce. Tak, pozor, tu máme ďalšieho pavúčika. Tak to si dáme asi kúžičku. Ideme na to. Tak, jedna, druhá, tretia, štvrtá, no prdele, hej, títo sú tu docela kurňafí zobrnení smradi. Rukavička, tomu to dáme dokončovačku. O, je krása. Tí padajú. No, tí hadi prasáci sú docela nepríjemní. Tak, dokončovačka. Rukavička. Ďalšia dokončovačka. A môžeme zrušiť zbroj. Takže už tu máme len jedného a to je paráda. Tak, dáme mu odpalovačku. Vynikajúco, rukavička. Okej, luxus, cirkulárka. Hej, kam si myslíš, že ideš? Týpci začínajú byť docela agresívni. O, ale trafili sme ich, dobre. Len mi ubrali teda jeden celý život. Nie je moc pekné od nich. Poďte všetci. Drb vám jednu, haha. Hell yes, easy. Áno, začínajú byť čím ďalej hustejší páni. Tak, vy dostanete. Super, jedna dokončovačička. Mohol by som dávať tie protiútoky, ale tak hej. Tu sa troška vyblázním v tejto miestnosti. Aha. Ešte niekto? Ešte nejaký zmrdí? Oj, karamba, okej, vidím, že ešte tu máme rozhodne nejakých. Tak, vy dostanete. Dobre, parádička, ideme po ňom. Musíme troška jeho kolegu zrektiť. Vynikajúco. Cirkulárečka. Silný útok. Wow, ty dostávajú, kámo. Ešte som ich dokonca aj zapálil. Dobre, paráda. Ďalší pána hole nepôjde dole. Neviem, či mu usekne celú hlavu, asi skorej nie. Tak, tomu dáme silný útok. Hej, chceš rukavičku? Páči sa jednu. A cirkulárka. Minul som si skoro kompletný rage, ale to nevadí, pretože na takúto zberbutu sa to rozhodne vyplatí. No predale, tie ich meče vyzerajú docela dobre, možno, že by som si také aj zobral. Taká jednorázovka, že by ste to mohli házať po nepriateľoch, alebo čo ja viem, čo to by bolo, to by sa možno docela šiklo. Tak, dobre, čo to tu máme? Oh, mamma mia, no, Toto už bude chceť troška možno sústredenia. Okej. Paráda, paráda, zvládli sme to a dokonca na prvý krát. Ale toto rozhodne už celo nejakú tú synchronizáciu tých jednotlivých prostriedkov, ktorú máme. Dobre, tu sa môžeme pustiť, mali by sme byť v pohodičke. Tak, dúfam, že sa tu nič nezabudol, vyzerá to tak, že mám všetko, takže môžeme pekne krásne pokračovať. Okej, toto sú úplne priestory, v týchto sme ešte neboli, alebo...
Že by sme sa začali niekam dostávať. Toto tu zuším odniekiaľ poznám. Dobre, týchto malých sanádov môžeme pozašlapovať. Získame nejaký ten životíček. Jojojojojojo, myslím, že viem, kde som. Hej, oh! Hello, bojo! Dopredala, hej. Ty si ma docela dávajú, pretože tu robím píčoviny. Aha, robím tu mega píčoviny. Evidentne, ok, viete čo, už ma serete. Ja som ich chcel dať protiútoky, ale prcám na to. Prcám na to, idem ich proste normálne zrekliť a hotovo. Hotovo, sranda skončila, páni. Sranda do predele skončila, vám hovorím. A tebe tiež, ty hajzel. Tak, parádička, easy. Nebudeme sa s nimi drpkať, že jo. Hej, anieličci, páte vy tiež do predele. Máte toto tu, veľmi dobré. Tak, malinko som ich zapálil. Tento dostane ďalšiu cirkulárku. Ty dostaneš toto tu. O, pozor, ty to robia nejaké nové útoky. Ty vole. Vyzerá tak, že páni sa naučili nové triky. Nie, že by im to príliš pomohlo. Tak, ukáž mi ty nový trik, bro. O, wow. Týmto novým trikom je docela blbé dať ten protiútok. Parí, že jo. Tak, dobre, parádička. Mohli by ste... Oh, shit, wow. Vyzerá tak, že miestni sa ma vážne chcú zbaviť. Vyzerá tak, že miestni ma v skutku nemajú radi. Dobre, dokončovačka tomuto veľkému parchantovi. A vidím, že dokončovačka je veľmi podobná práve tej dokončovačke na tých základných. Ty vole, ale tyto vyzerajú o mnoho hustejšie, to musím pravdu povedať. Ako hej, v mojej zbroji nemajú šancu na mňa, takže pohoda jazz. Tu môžem hrať jak besné prasa. Vôbec sa nemusím báť o to, že by ma zlikvidovali. Tak, akurát, že zbroj mi už skončila. Nevadí, všetko v pohodičke. Ešte niekto? Ty píčo, vyzerá to tak, že tuto na konci hry sa vám fakt chcú zbaviť. Please, lezte dole. Please. Vy prosím, tiež lezte dole. Dobre. Pekné od vás, že ste zliezli dole. Budem potrebať ešte nejakých vašich kamošov, alebo je to všetko? Dobre. Ideme na to, ide sa zašlapovať, boys. Jedna, druhá. Potrebujeme životík. Potrebujeme ten životík docela solidne. Budeme potrebovať tiež nejaký ten rejžík. Hlavne, jestli takto na nás bude nepriatelia behať do kolečka. Počkať, čo je tuto hore, hej? Wait the fucking second. Jo, to je toto tu. Aha, jasné, tu boli tie rastliny, že jo? Že toto ma teraz momentálne zaujíma, takže asi sem? Asi sem? Povedal by som. Aj, je to on čo, musíme troška backtrackovať. Čiže mouse 5 a sme tu. Super, čiže túto celú lokáciu sme tak nejak prešli. No a teraz sa ideme pozrieť za maminou. Pretože toto ešte nebol ten najväčší boss, ktorého tu máme. Ešte tu veľká máti pavúčia, ktorú budeme musieť rektiť. Čkať, ale tu je niečo... Ja myslím, že tam je nad nami nejaká chodba, ale k tej sa zatiaľ neviete dostať. Počkaj, čo teraz? K tej sa vlastne dostanete, až keď prejdete toto celé. A potom dáte troška backtrackingu. Môžem sa zachytiť na tamto? Asi ne. Dobre, tak vyskúšame túto po strope ísť. Teraz sa asi budeme musieť pustiť a... Potom toto. Tak, ďalšia, tak. Vynikajúco. A sme tu. Takže my teraz vlastne... Jojojojo, tu máme pani pavúčicu, lenže vec je, že my na ňu ešte nepôjdeme. Pretože my sa ešte vrátime o jedno späť. Tak, to si tu zatiaľ necháme. My sa vrátime totižto sen cez túto chodbičku tu. A túto chodbičku, keď prejdete späť, tak by ste mali dostať nejaký bonusík, jo. By ste mali snad dostať... Je tu nejaký collectables.
Ty vole, drž hubu tam, Joker, seru na teba, hej. Ja si tu zbieram svoje vecičky, aby som bol powerful jak svinia. Budem ťa mohol skopať do guličky z mrde. Tak, dobre. Ďalšie dušičky, vynikajúco. Ja totiž to možno budem dávať preč z mojej rukavice. Budem možno dávať preč túto vec. To naberanie toho rageu. A dám si to skorej na hviezdicu, jo. Aby hviezdica bola môj zberač rageu. Počkať. Čože? Som sem lezol úplne zbytočne, tu je hovno. Tak vyzerá tak, že som sem lezol úplne zbytočne. No, pretože vy tú hviezdičku môžete si tam zakúpiť ten upgrade s tým za 5 litrov. Kedy tá hviezdička vám vlastne priberá rage, akmile rotuje na nepriateľoch. Si z nich doslova driape ten rage. A to je vec, ktorú ja plánujem spraviť a tým pádom na rukavičku si dám niečo možno le... Oh, shit! Si robí srandu, ne? Krista boha! No tak asi nič, dámy a páni. Vyzerá to tak, že budeme musieť prejsť celou cestou tak, jak doteraz. Pretože fuck me. Joker tam medzi tým bude robiť jeho kraviny. Ech. No dobre, tak asi sa budeme musieť... shit, why? Prečo sa tam proste nedá vrátiť, kurňa fix? To na to nikto nemyslel, že hráči to pôjdu najprv preskúmať tu, až potom pôjdu na bossa, kurňa fix? Asi ne. No dobre, takže tak či tak, za chvíľku sme tam. A tu musíme vyliesť. Tak, potom sa pravda, že pustiť. Tak. Vynikajúco, sme tu. Lies. Zoberieme bedničku, no a teraz nás čaká dosť nepríjemný súboj, hej, ktorý pochybujem, že dám na prvýkrát. Takže poďme na to. Počkať, nie, ja si najprv pripravím jednu vec. A tá jedna vec je, mám nejaký jednorázové predmety, posedlosť. Čo je toto? To je hnev, že? Hnev si možno dám na... sem. OK, a teraz ho mám, na čo mám ten hnev? Hnev mám teraz na štvorke. Dobre. Ja ho možno hneď aj použijem, hej. To som zrovna nechcel. Chcel som štvorku použiť. Dobre, paráda. A dáme si druhý hnev. Takisto si nastavíme. Dobre, ideme na to, boys. Presence, horseman. There are so many stories about you. You have killed three of the chosen, taken their hearts. Disturbing. Is that why you have come? To slay the final tower guardian? To take my heart? Did Samael tell you how he came to bear his tainted blood? Why his accursed power beats within our breast? It is not the tower that the chosen protect, horsemen. Our charge is to prevent Samael's return at any cost. You may kill me and return to Samael with my heart, but in him, you will face a threat greater than all the chosen combined. I did not come for your counsel, Spider, or your stories. My children will dance to the music of your screams! OK, dámy a páni, tu ju máme, kurňa fix, našu pani pavúčicu. Predále to bude srandy kopec, boha jeho. Vyzerá tak, že zatiaľ na nás neútočí, tak uvidíme, že ako to s ňou dopadne. Ty vole, ja myslím, že tu využijeme práve toho... Hello, girl. OK. Ja myslím, že vždy, keď sa k nej priblížite, tak ona sa teleportuje preč, lenže vy čo môžete spraviť, je takéto niečo. Aha, tak to mi úplne nevyšlo. A môžeme to hodiť rovno do ksichtu. No počkaj, ja sa myslím, na ňu môžem nejak prilepiť. Jo, ja sa na ňu môžem prilepiť, tým pádom jej ubrať, a štíra, ona ubere pravdu, že mne. OK.
Tak, troška je navalíme. Jo, problém je, že ona sa vždycky objaví nad nami. A ona nás vždycky ubere. To znamená, že budeme si musieť dať túto zbroj a ideme po nej, hej. Tak, navalíme jej troška. Prdele, hej, tá nám proste bude uberať. Tá nám proste bude uberať o 600. Tak, skúsim jej navaliť troška viacej. Dobre, dobre, dobre. Tak, paráda. Jo, znova sa teleportne nado mňa. Toto je proste DPS súboj. Toto celé tu je DPS súboj, kedy vy musíte dúfať, že to prežijete dlhšie, než ona vás zabije. Prdele. Jako jej sa dá vyhnúť, tým niektorým jej útokom sa dá vyhnúť, ale... Ale nie úplne všetkým. No prdele, hej. Tá uberá. A skúsime jej navaliť troška. Prdele, hej. Tak, come on, boy. Ja vyzerá, že sa mi podarilo zdrhnúť od nej, ale to moc nepomôže. Tak. Sme zase pri nej, troška jej navalíme. Dobre, teraz sme od nej vypadli. Znova sme od nej vypadli, do prdele, hej. Podarilo sa? Jo, podarilo sa, myslím. Tak, znova jej troška navalíme. Prdele, hej, teraz nám dala. Ja neviem, kde je, hej, kurťa fix. Tá sa tu teleportuje jak besná. Ja skúsime jej navaliť troška viacej. Do prdele, hej. Teraz mi nasolila. Dobre, easy.
OK, dámy a páni, myslím, že sa niekam dostávame. Prdele. Prdele, do prdele, do prdele, prestan sa zameriavať. Shit, to som posral. OK, to som maximálne posral, ale teraz som mŕtvy. Možno, že nie som mŕtvy ešte. Ešte mám jednu šancu. Yes! Máme ju! No jo, no dámy a páni, sorry, ako pri tomto rozhovore som moc nehovoril, ale úprimne, asi ste videli prečo. Pretože už mi tam išlo pekne o prdel, tak či tak, máme vyzerať tak ďalší kameň života, vynikajúco. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem kameňov života plus jeden ďalší, vynikajúco. Dobre, takže jo, myslím, že určite ste videli, prečo som moc nehovoril, kuriňam fix, snažil som sa maximálne sústrediť na tento boss fight, pretože je to docela prúser. Tak či tak, tu by sme mali mať teraz možnosť použiť toto tu. To by som najprv musel byť natoľko inteligentný, že by som to vedel premeniť na čas. Lenže to som pravda, že není. Takže budeme chvíľku musieť počkať, než táto vec znova zleze, pretože... Well, fuck me. Takže ono stačí v podstate streliť to sem. Počkať, ne, ono to bude... Ježiši Kriste. Chápem. Takže ja genius som to aktivoval. A teraz to už bude chodiť do nekonečná. Jo. Dobre, takže paráda. Tak to už druhýkrát na to čakám jak idiot, ale nevadí. Všetko je v pohode, teraz už vieme, jak to funguje, tak dostaneme sa na toto poschodie. Tu zoskočíme, pretože tu sú myslím nejaké bedničky a reliky. Na tomto medziposchodí, na ktorom sme sa nemlátili. OK, paráda. Tu máme pravda, že túto bedničku a ja myslím, že vy dokonca môžete ísť na to horné poschodie, ale tam je docela zbytočné ísť, pretože tam myslím nič už není, aj keď neviem, uvidíme. Tak, pricapíme sa s mousepadkou a pozrieme sa, či tu niečo teda je. A myslím, že nie. Myslím, že tu nie je absolútne nič. Takže skočíme znova dole. Vynikajúco. Tu boli ešte nejaké vajíčka na jednej strane. Ty si správne pamätáš. Tu máme plno vajíčok. Je pravda, že zrušíme, pretože z tých je hodne veľa duší. Tak, vynikajúco. No, pozrite sa na to. Zrušíme ešte tieto. Hej, parádička, tak, tu by sme mali 7000 duší. No a otázka je, čo do prdele teraz? Tak, ďalšieho bossa máme. Máme tým pádom zrušeného. Oh, wait a second, to už sa tam nevrátim. Jo, tam sa už asi vracať nebudeme. No mne, páni, tento kanion tu možno poznáte, aj keď na jeho konci sme neboli. Tak, prichytíme sa. A jumpity jump! Teraz sme preč. Počkať sekundu, pozrieme sa, kde to presne sme. Privoláme si asi túto nášho koníka, ktorý konečne tu má možnosť chodiť s nami. No a pádime k Samaelovi, alebo lepšie povedané, pádime k Vulgrimovi, aby sme mu predali nejaké tie vecičky. No a potom sa preniesli k Samaelovi a konečne mu odozdali štvrté srdce vyvoleného. Uvidíme, čo z toho vznikne. Uvidíme, či Samael sa proti nám postaví, alebo nie. Čurák jeden zasraný. Jestli áno, tak dostane pekne na prdel, pravda, že túto od Wara. Tájos, všade samé pavučinky. Oje. Teraz si dáme takú relaxačnú cestu týmto kanionom. Aha. Jo, tuto odtiaľ to polezeme, vynikajúco. A ide sa na to. Kamerka troška robí problémy. What the fuck? No áno, ja som sa chcel pozrieť túto na Wara, totiž to trošička z boku. Ale namiesto toho kamera odpráši úplne kam preč, takže to je troška problém.
Aha, super, paráda. Aj tak som chcel skočiť sem dole, pretože takto sa jednoduchšie a rýchlejšie hlavne dostaneme k samotnému Vulgrimáčovi, ktorý niekde by mal byť postavený. O je. Tak, paráda. A tu už by sme mali mať Vulgrima. Počkať. Ja som si teraz nie istý. Vymyslím, musíte ísť za Vulgrimom. A použite červie diery, aby ste sa dostali späť. Ste si správne pamätám. Jo, je to tu. Takže. Mluviť s Vulgrimom. Prodať artefakty. Hodne veľa artefaktov. 2500 dokonca. Toto tu si kúpime. Drtička. Úlomek hnevu, neviem, či si mám kupovať. Demonický brit, mocný úder. Ten si dáme na trojku, fuck it. Tiež by sme si mohli kúpiť pulzujúci úder, vzdušný pulzujúci zemetras. Vícenásobný, silný dorážací výpad. To znie docela dobré. Čo tu ešte máme? Inferno, soužení. Vrhne na priateľa kredbu, ktorá je bude prúbežne zraňovať. Toto je docela dobrá vec. A Inferno je tiež veľmi, veľmi dobrá vec, pretože to je tiež zbroj. To je tiež zbroj, ktorú si dávate na seba a tiež to vysáva váš rage. Takže rozmýšľa, že to by sme potom vyskúšali. Neviem, či na to získanie dosť duší, aby sme to vôbec vyskúšali, ale rozhodne to vyskúšame. Teraz nás super úder, wow. Pozrite sa normálne, jak pulzuje, jak by ho používať, úplne na to nabije ruku. Tak teraz to bude boleť, hej. Teraz to bude priateľov hodne boleť. Tento úder. Dobre, použijeme diery. Použijeme hadie diery. A ideme na to. Ideme do žnoucího popravište, boys. Ideme Samaelíkovi dať finálne srdiečko. Ty vole, som zvedavý, jak to s ním vypáli. Á, jo, ešte jeden posledný relaxačný prechod. Tuto našimi červými dierami. No a jestli to vypáli dobre, tak tým pádom by sme mali mať prístup do samotnej čiernej veže ničiteľa konečne. Konečne by sme sa mali postaviť tomu smradu, ja keď, hej, neobávajte sa, bude to ešte nejakú dobu trvať. Dnes sa mu postavíme, pretože ten čurák je proste čurák a musí postaviť väžu plnú puclov, ktoré by budeme musieť potom prekonávať. Ty vole, už som ti duší dal tri prdele, čo ešte provokuješ, ty malý smrad, hej. Tak, dáme si hviezdičku a hovorím, teraz budeme vysávať z nepriateľov práve tú rejžu tou hviezdou. Uvidíte, jak to funguje, proste takto si ju nabijeme, ideme k nepriateľovi. Pozrite sa, jak to z nich saje ten rejž, hej. Pozrite sa, jak to z nich vypadáva ten rejžík. Tak, z tohoto vysajeme rejžík. Pozrite sa proste, jak mi to pekne krásne ide do mňa ten rejžík, to je vončo. To v kombinácii s tým automatickým nabíjaným rage je úplný masaker. Jo, teraz budeme mať rage a rage boys. Tak, ďalší pán na holenie. Tak, dám mu dorážeško, to by malo ešte viacej rage. Oh yes. Parádička, teraz sa to bude naberať hodne rýchlo. Tak, skúsime vysať rage z tohoto týpka tu. Dobre, dáme mu dokončováčik. Nejaký rage-ik si ďalší nabijem. Tak, nabijem hviezdičku, war. Super paráda, z tohoto vysajeme trocha. Jop, a vypneme to. Pozrite sa, skoro nič mi to neubralo, čo sa týka života, vynikajúce. Tak, dobre, teda čo sa týka rage-u, pretože som si ho zároveň nabíjal. Lenže, teraz nás čaká tento démonický Kingoš, ktorý má silu, dá sa povedať, úplne na úrovni pána pekiel. Tak uvidíme. Ja si vôbec nepamätám, či s ním je súboj alebo ne. I promised you the tower, and you shall have it.
to deny me what's rightfully mine. With my powers restored, I am like unto a god. I can suck the marrow from your bones before you drew another breath. I could. But I too have a code by which I do business. Besides, say what you will about balance and your ridiculous lore. I recognize a quest for revenge when I see one. And revenge I respect. As for the details of my resignation, well, I do not approve of the company my master keeps. Why did you challenge the destroyer, Samael? See your journey to its end, horseman. You will understand soon enough. You trust him? Who knows where in the Nine Hells this portal will take us? We will meet again. Tomu verím, že sa znova stretneme, tomu do prdele verím. Tak či tak, nakoniec nás Samael vyzerá tak skutku otvoril portál niekam, absolútne netušíme kam, ale čo skoro to pravdepodobne zistíme. Inak by the way to sekanie pri tých ukážkach je fakt docela divné, asi budem musieť reštartovať hru, pretože podľa mňa sa to nejak posralo, jelikož aj loading pri úplnej začiatku hry som mal asi tak 4-krát dlhší než normálne, takže úprimne si myslím, že je niečo posraté, takže sorry ako za to, za tie ukážky, keď sa nejebe zvuk, tak sa jebe evidentne niečo úplne iné, ale tak hej, prcám do toho už, fakt že jo, vyzerá, takže táto hra proste nechce kooperovať, môže mrdať a to je celé. Dobre, takže toto by sme mali a... Jo, poďme asi teda sem. Uvidíme, kam nás to prenese. Černý trún! Ale jo, sme tu, boys. Sme tu, rovno v tej veľkej veži. Lenže rozhodne nie je na vrchu tej veže, kam sa musíme dostať. Aj karamba, niečo sa nám tu rozhodne otvára. Uvidíme, či sa tu s nejakým znova stretneme, alebo či sa tu stane, ale rozhodne Černý trón by chcel nejaké predstaveníčko. Ako finálna lokácia, aha! Look at this shit. Hello, bro. Ty si čo zač? Azrael, heaven help me. The seventh seal. Was not broken. What have you to fear from me, Angel of Death? If you do not intend to kill me, then perhaps you will help me. You've given me no reason to do either. Listen to me. The gate must be shut. The tower must be cut off from the well. It is from the well that the Destroyer draws his power. The Well of Souls? Millions of souls, yes. Enslaved, twisted. A corrupt power to fuel the Destroyer's armies. You are steward of the underworld, watcher of the well. Not a single soul flows back into this world without you knowing. Unless, gatekeeper, you opened the way. The Destroyer sent the mightiest of his chosen against me. I fared no better than you did, horseman. Against Straga. Straga. You will take me to him. You have my word. Then tell me what I must do, Angel of Death. Please, you must find some way to draw power to this chamber. Okay, čiže dámy a páni. Máme tu Azraela, aniela mŕtvych, ktorý evidentne toto celé možno nejakým spôsobom umožnil. A sa mi strašne páčilo, jak keď zbadal proste, jak keď zbadal Bora, tak bol totálne posradý. A do prdele, ale veď siedma pešať nebola prelomená, jak to, že je tu tento čurák a ide ma totálne rozsekať.
No, tak si tak, dámy a páni, toto ukončím epizódu, troška kratšia epizóda než normálne, ale série má strašne to osekanie, série má strašne to zasekávanie, to trhanie a celé toto, takže neviem čo s tým je, úprimne, stále vidím, že mám 60 FPS, dokonca aj pri tom sekaní, dokonca aj pri tých ukážkach, takže skúsim reštartovať hru a dúfam, že to pomôže. Tak či tak, díky moc za prezretie tejto epizódy a uvidíme sa v ďalšej, zatiaľ sa majte pekne.